Dobrý deň, kontrola, poprosím občianske preukazy. No, vidíš to? Po tomto televízore vyprávali, to je politická objednávka toto. To policajný prevrat, vás isto ten Havran poslal, alebo kto to? Na slušných smerákov to poučil pranierovať. Nie, pani, mne stačí občiansky preukaz. Aha. To je máce, no páči sa. No čo? Akurát idem z protestu. No.